Najhoršie je len takto ticho. Čakať a strácať čas. Tak ja to ticho preruším. Môžem sa ťa na niečo opýtať, Krištof? Jasné, Emil. Keďže som v chalupe videl to, čo som videl, Boh mi je svedkom, že som to vidieť nechcel, tak sa ťa teraz ako otec pýtam, aké máš úmysly s mojou dcérou? Nechaj ho, to je strašne trápne. A mne nebolo by trápne, keď som vás tam videl. A okrem toho nič nerobím, slušne sa opýtam. Nemusíš mu odpovedať. To teda musí! Som tvoj otec a mám na to právo. Hovor. No, tak moje úmysly sú veľké. Maximálne... Oci šibeti. Jerguša uniesli. A kto vie, čo s ním tí šialenci robia? A ty sa tu, Kriša, vypituješ takéto hovadiny. Ale nehovor, zrazu ťa zaujíma, Jerguš. Viac by ťa malo trápiť, čo sa stalo tam v tej chalupe. Všetci hádam vieme, čo sa tam stalo. Sme dvaja dospelí ľudia. Si stále moje dieťa. A bola si nevinná, kým ťa tento gauner nezatiahol do toho pelechu. Ale ja som tam prišla sama, on ma nikam nelákal. A zas taká nevinná som nebola. Ale nehovor, tak nakoniec to zoberie všetko na seba. A ty čo? Ako dlho si to plánoval, čo? Tváril si sa, že odchádzaš, len aby si si šuchol. Ja som neplánoval si šuchnúť. Stalo sa to spontánne. Áno, presne, presne. Ja som sa iba prišla slušne, kamarátsky rozlúčiť. Slušne, kamarátsky rozlúčiť? Takto sa slušne lúčia kamaráti? Ja keď sa lúčim so ženom, tak s ním mám vždy skočiť do postele? To mi snáď rozdiel. Dobre. Ale ja, keď som sa lúčil s vašou mamou, išiel som na 2 roky na vojnu. Tak som od nej dostal lepeňák a mydlo. Žiadne erotické eskapády. My sme robili erotické eskapády? Ja viem veľmi dobre, čo ste robili. Máme plán.